Herec a moderátor Tomáš Kamenár si uvedomuje, že naša planéta potrebuje pomoc. Teraz sa dozviete, ako prispieva práve on k zlepšeniu životného prostredia. Herec Tomáš Kamenár rozmýšľa ekologicky tak, že skúša nejesť veľa mesa, aby naše ovzdušie bolo čistejšie. To je jeden z tých najväčších problémov tejto planéty, že tie kravy toľko prdia a keď trošku menej mesa ješ, tak už môžeš robiť ten tvoj diel k tomu, akože aby sa to trošku zlepšilo. Dokonca v Rakúsku dostaneš pokutu, keď dáš odpad tam, kde nepatrí. Za kartóny dostaneš pokutu, to sa môže stať. A sa stalo? Mne sa to ešte nestalo, nie, lebo my chodíme každý mesiac na také veľké smetisko a tam odhadzujeme buď styropor alebo kartonáž. A pred domom majú dva veľké koše, kde dávajú kôž na bioodpad alebo na plienky. To bolo tiež normálne, to bolo. Smrdelo. Mrzí ho, že ľudia si stále musia kupovať nové veci. Ľudia si musia vážiť. Keď mám televízor, tak ho používam, kým už nefunguje. Alebo keď mám auto, tak ho už používam, kým už nefunguje. Alebo kým si musím nový model kúpiť, lebo motor zakázajú, alebo neviem čo. Tomáš nám radí. Nekupujte si každý rok nový mobil. Však to nerobí každý, hej? Ale veľmi veľa ľudí to robí. Alebo kúpte banány, ktoré nie sú zabalené v plastike. Veď banán je fantasticky zabalený, organický, je to balenie. Keby to každý robil, alebo viacerí ľudia by to robili, tak by to strašne pomáhalo. Lebo človek si myslí, že a čo, ja zmením. No jasne, každý niečo zmení. Dnes vám ukážem, ako správne recyklovať papierovú krabicu, ktorá patrí do modrého kontejnera. Dôležité je, aby sme ju celkom rozložili, aby čo najmenej priestoru zabrala v kontejneri. Tomáš Puskele, Top Star. Skúste aj vy vymyslieť, ako pomôcť našej planéte. My sa už o to snažíme a zajtra vám prinesieme ďalšie čerstvé novinky zo showbiznisu.